Dnes sa pozrieme na to, pre koho pracoval Epstein. Povieme si napríklad to, aká zahraničná vláda inštalovala kamerové systémy v Epsteinovom dome. O pokusoch stretnúť sa s Putinom, alebo aj to, že po svojom odsúdení si neodpíkaval trest vo väzenskej cele, ale v šerifovej kancelárii, ktorý mu dokonca robil osobného šoféra. Pozrieme sa na niekoľko teórií, ktoré cirkulovali svetom, keď táto téma bola ešte horúca. Dnes je celkom evidentné, že Amerikou a Izraelom začatý konflikt v Iráne pohltil väčšinu mainstreamového priestoru. Náhoda, však. Meno Epstein sa teda presunulo s veľkou radosťou do posledného šuflíka kartotéky, najmä po tej enormnej snahe Trumpovej administratívy nevydať von Epsteinové dokumenty. Ale k tomu sa dostaneme v ďalších dieloch, v nich si rozoberieme nápojenie Epsteina na Trumpovú administratívu, ale kto ho vytvoril a financoval. No a dnes si na začiatok povedzme nejaké tie základy, kto to vlastne bol Epstein. Jeffrey Epstein bol americký finančník, ktorý sa pohyboval v kruhoch extrémne bohatých a vplyvných ľudí. Inak povedané elita sveta. Postupne si vybudoval kontakty s politikmi, podnikateľmi a známymi osobnostami najmä v západnom svete. Slávnym sa však pre tieto okolnosti nestal. Čo ho dostalo na svetlo sveta, boli jeho sexuálne škandály, obchodovanie s neplnoletými dievčatami, ktoré neskôr pravdepodobne využíval na kompromitovanie mocných ľudí. V roku 2006 začali americké úrady vyšetrovať vážne obvinenia týkajúce sa sexuálneho zneužívania maloletých. Vyšetrovanie prebiehalo najmä na Floride a neskôr sa dostalo aj na federálnu úroveň. Epstein uzavrel v roku 2008 dohodu s prokuratúrou, priznal sa k štátnym obvineniam a bol odsúdený na 13 mesiacov väzenia v okresnej väznici. Tento moment si však zapamätajte, pretože sa k nemu neskôr dostaneme. Po odpíkaní trestu sa Epstein vrátil k svojmu súkromnému životu a pokračoval v cestovaní aj kontaktoch s vplyvnými ľuďmi. Tieto kontakty využil na znovu nadobudnutie bohatstva a na obnovenie svojej reputácie po spomínanom škandáli. Medzi nich patril napríklad aj Miroslav Lajčák, slovenský politik za stranu Smer, možno ste o ňom počuli. O niekoľko rokov neskôr sa prípady znovu otvorili a v roku 2019 bol znovu zatknutý na základe nových obvinení zo sexuálneho obchodovania s ľuďmi. V auguste 2019 bol nájdený mŕtvy vo svojej cele v newyorskej väznici. Úrady uviedli, že išlo o samovraždu. To však zostáva doteraz predmetom kontroverzie. Teda v dnešnom dieli si rozoberieme viaceré teórie, ktoré sa objavili na internete. Pre koho Epstein pracoval? Na koho mal napojenia? Spravíme to takým spôsobom, že ja vám ponúknem 3 najväčšie a najpopulárnejšie teórie a k ním nejaké tie fakty a dôkazy, ktorých potvrdzujú. A je na vašom posúdení, ktorá z nich je najpravdepodobnejšia. Je dôležité si pripomenúť, že žiadna z teórií nie je oficiálne potvrdená, pretože vyšetrovanie je v podstate na bode mrazu a nikam sa neposunulo. Kto vie prečo. No ale poďme k tým teóriám. Pozerajte do konca, pretože tá na konci je najneuveriteľnejšia. Začneme s prvou teóriou. Nápojenie Epsteina na Rusko, KGB alebo terajšie FSB. Na začiatku tohto roka, konkrétne na začiatku februára po vypustení 3 miliónov Epsteinových dokumentov, mimochodom ešte ďalšie 3 milióny stále nie sú zverejnené a pravdepodobne ani nikdy nebudú, tak sa objavili isté prepojenia na Rusko. Samozrejme veľa denníkov sa toho chytilo a začali svoju investigatívnu prácu. Niektoré noviny prezentovali Epsteina ako potenciálneho ruského agenta. Medzi ne patril napríklad britský denník The Sun, ale aj The Telegraph. Jeden z takýchto článkov bol aj od New York Post, ktorý zverejnil, že existuje nová teória, pre koho naozaj Epstein pracoval. Píšu, že Putin je spomenutý v Epsteinových fajloch viac ako 1000 krát, čo je mimochodom pravda. Podľa autora tohto článku ruský tyran si udržoval kontakt s Epsteinom aj po roku 2008, vtedy sa stal ten spomínaný škandál. Dokonca tvrdia, že Epstein mal silné kontakty na Rusko a ako neprílomný dôkaz na to uvádzajú e-mail, kde Epstein ponúka 26-ročnú ruskú Irinu vojvodovi z Yorku Andrewovi.
teda z britskej kráľovskej rodiny. Zaujímavé. Britské noviny Daily Mail zverejnili dôkladne prepracovanú investigatívnu správu, ktorá je výsledkom dlhej spolupráce novinárov Glena Owena a Dana Hodgesa. Podľa nich Putin doslova ovládal Trumpa od roku 2016. Odkazujú najmä na tie isté dokumenty a dôkazy, o ktorých písal aj New York Post. V podstate tvrdia, že Epstein viedol operáciu v mene KGB, FSB a Putina, ktorá lákala bohatých a mocných mužov do Epsteinových sídiel v New Yorku a Palm Beach a na jeho ostrov samozrejme, kde boli tajne natáčaní pri sexe s maloletými dievčatami. Čo je veľmi zaujímavé na tomto všetkom je, že oficiálny článok, respektíve vyšetrovanie Daily Mail od Glena Owena a Dana Hodgesa bolo medzi tým vymazané z ich stránky. Tento článok celkom jednoznačne poukazoval na to, že Epstein pracoval pre Rusko. Teda aspoň v názve. V samotnom článku sa toho moc nenachádzalo, skôr to boli vágne tvrdenia, asi preto to aj zmazali. Čo vieme my však s istotou povedať je, že Epsteinovi sa podarilo vybaviť si ruské víza čudným spôsobom. A po novo vypustených dokumentoch máme potvrdené aj to, že cestoval niekoľkokrát do Ruska. Pozvanie do Ruska dostal od organizácie veteránov špeciálnych jednotiek FSB s názvom Vimpel, ktorý šéf sa volá Eduard Bendersky. Je to bývalý dôstojník ruských bezpečnostných služieb, ktorý pravdepodobne má dosah na takéto veci, aby vedel vybaviť pozvania do krajiny. Bendersky sa mimochodom nachádza aj na sankčnom zozname Ameriky, Anglicka a Austrálie, avšak viac informácií k tomuto nemáme. Ďalší kontakt, ktorý mal Epstein na Rusku, bol Sergej Beliakov, bývalý ruský úradník s konexiami na moskovské spravodajské služby FSB. Epstein mu v roku 2015 napísal s prosbou o zhromaždení info o ruskej žene, ktorá mala vydierať Epsteinových obchodných partnerov. O niekoľko dní mu Beliakov poslal podrobný popis jej života. Beliakov sa cez Epsteina pokúšal dostať k finančným tech magnátom v Amerike, ako napríklad k Petrovi Thilovi. Peter Thiel je miliardár a spoluzakladateľ PayPalu a Palantíru, taktiež je investor do technologických firiem ako napríklad Facebook. J.D. Vance je mimochodom viceprezident súčasnej Ameriky. On Petra Thiela finančne a politicky podporil v jeho kariére. Thiel mu v roku 2022 venoval veľkú sumu na senátnu kampaň v Ohio, či mu v podstate vyhral voľby do Senátu. Ale tieto prepojenia na Trumpovú administratívu si rozoberieme v inom dieli. Čo ešte máme k tejto teórii ohľadom Ruska je, že Epstein sa snažil dohodnúť stretnutia s Vladimírom Putinom a ministrom zahraničných vecí Sergejom Lavrovom. Tieto stretnutia sa pokúšal vybaviť napríklad cez svoj kontakt bývalého norského premiéra Thorbjørna Jaglanda. Taktiež sa pokúšal pozvať Putina na večeru s Billom Gatesom. Nič však nenaznačuje tomu, že by sa mu to niekedy podarilo. Stretnúť sa či už s Putinom alebo Lavrovom. Napojenie Epsteina na americké tajné služby. Tu sa nám to už začína trochu zamotávať. Napojenie na americké tajné služby sa riešili dávno pred vypustením Epsteinových dokumentov, tie iba umocnili tieto teórie. Dáva to aj logiku z tej strany, že Epstein žil v Amerike, kde sa odohrávala drvivá väčšina jeho operácií. Čo všetko by mohlo však naznačovať tomu, že Epstein pracoval pre tajné služby Ameriky? Môžeme začať s tým, že mal až neuveriteľný prístup k mimoriadne mocným ľuďom, k politikom, miliardárom, vedcom a podobne. Avšak toto sa nevylučuje s tým, že mohol pracovať aj pre zahraničné tajné služby, ktoré práve tieto kontakty mohli využívať či už vo svoj, alebo aj v Epsteinov prospech. Jeden z najväčších príkladov toho, že mal náplne na tajné služby, je jeho obvinenie v roku 2008. V decembri 2006 sa Jeffrey Epstein stal terčom trestného vyšetrovania FBI, kedy 14-ročné dievča tvrdilo, že ju Epstein sexuálne napadol. Okresná polícia prípad predala FBI, pretože zistila, že znásilnil a sexuálne zneužíval viac dievčat. A mala podozrenie, že jeho zločiny siahajú dokonca aj mimo Floridy. Epstein sa však vyšetrovania absolútne neobával, keďže jeho sexuálne zločiny pokračovali počas celého federálneho vyšetrovania až po rok 2008. Na pomoc pri hľadaní dievčat využíval náborárov, mnohé z nich ženy, ako to dokazujú aj zverejnené fotografie. Tesne pred súdom dokonca odletel zo štátov do Izraela bezdôvodne, bez prenasledovania. Ostáva nám len špekulovať, že prečo.
Potom sa však vrátil naspäť do Ameriky pred samotným súdom. A teraz sa podržte, pretože on si dokázal vybaviť takú dohodu s federálnou prokurátorou, že je to absolútne neuveriteľné. Za sexuálne zneužívanie a obchodovanie s neplnoletými dievčatami by normálne človek mohol dostať desiatky rokov väzenia alebo prakticky až do živote. Do prípadu však nastúpila federálna prokuratúra vedená Alexandrom Acostom. Federálne obvinenia boli stiahnuté. Epstein sa priznal iba k 2 menej závažným štátnym obvineniam a dostal 18 mesiacov, z ktorých si reálne odsedel asi len 13. Epsteina v tomto prípade zastupoval Alan Dershowitz, je to jeden z najznámejších právnikov, ktorý vás dokázal vysekať takmer zo všetkého. Zastupoval mená s kontroverznými prípadmi, ako sú Donald Trump, Harvey Weinstein, Benjamin Netanyahu a Jeffrey Epstein. V roku 2026 v relácii Piersa Morgana Dershowitz uviedol, že keby mu Epstein povedal, že pracuje pre Mossad alebo CIA, tak by bez problémov Epsteina dostal hneď z basy. Povedal, že by to bola pre neho malina. Oslovil by kvôli tomu dokonca aj prezidenta USA. Nie je to krásne? Podľa Dershowitza môžete spáchať zločiny, za ktoré normálny človek dostane do živote, ale ak patríte k tajnej službe, tak nebudete mať žiadnu basu. No ale vráťme sa k Epsteinovému odsúdeniu v roku 2008. A viete, čo je na tom všetkom najlepšie? Že po odsúdení Epstein ani nebol v base. Trest si totižto odpíkaval v šerifovej kancelárii. Mohol opúšťať celu, ktorú podľa dostupných údajov aj opúšťal až na 12 hodín denne. Tento šerif mu dokonca robil osobného šoféra a vyvážal ho, kam mu Epstein prikázal. Dvere od šerifovej kancelárie ani neboli pravidelne monitorované. Mal povolené neobmedzené návštevy. Tomu sa povie väzenie. Navyše kontroverziu ešte zvýšilo to, že dohoda chránila aj potenciálnych spolupáchateľov a obete o tom ani neboli riadne informované, čo neskôr vyvolalo obrovský škandál po investigácii denníka Miami Herald. Prokurátor Alexander Acosta, ktorý túto dohodu vlastne vybavil, bol neskôr ministrom práce v Trumpovej administratíve v roku 2017. Avšak počas príjmačiek na túto pozíciu, keď sa ho pýtali na to, prečo vybavil túto dohodu pre Epsteina, tak povedal, že vraj mu bolo oznámené, že aby dal ruky preč od prípadu Epsteina, pretože Epstein patrí k tajným službám. Ak sa pozrieme ešte na samotný začiatok Epsteinového života, figuruje tam postava menom Donald Barr, bývalý riaditeľ elitnej Dalton školy v New Yorku a človek s minulosťou v OSS, teda predchodcovi CIA. Barr v 70. rokoch zamestnal mladého Epsteina ako učiteľa matematiky napriek tomu, že Epstein nemal vysokoškolský titul. Práve cez Daltonskú školu sa Epstein prvýkrát dostal medzi bohaté a vplyvné newyorské rodiny. Čo je na tom zaujímavé je, že Donaldov syn William Barr sa neskôr stal ministrom spravodlivosti Ameriky v administratíve Donalda Trumpa a bol vo funkcii práve počas Epsteinovho zatknutia a smrti v roku 2019. Toto samozrejme vyvolalo množstvo špekulácií, pretože otec kedysi Epsteinovi otvoril dvere do elitného prostredia a syn neskôr dohľadal na rezort spravodlivosti počas najväčšieho škandálu okolo jeho prípadu. Medzi posledný prípad nápojenia na tajné služby, ktorý si dnes spomenieme, samozrejme ohľadom Ameriky, patrí jeho kontakt na Williama Burnsa, ktorý ho navštívil niekoľkokrát v jeho dome v Manhattane. William Burns bol šéfom CIA počas Bidena. Samozrejme tých kontaktov v Amerike nespočetne veľa, keďže tam Epstein žil a pracoval, avšak aj keby Epstein dokázal mať nespočetne veľa kontaktov v Amerike, to neznamená, že nemohol byť korigovaný a napojený na zahraničnú tajnú službu, ktorá by tieto kontakty, ako som už spomínal, zneužívala vo svoj prospech cez Epsteinové kompromitujúce materiály na tieto osoby. Veď predsa Amerika je neskutočne bohatá a mocná krajina a mať na ňu vplyv zo zahraničia by prinašalo veľa výhod. No a teraz sa dostávame k poslednej teórii. Izrael. Rozsah nápojení Epsteina na Izrael sa popravde aj nezmestí do tohto videa. Keďže chcem uchovať nejakú tú štruktúru a nechcem, aby bol v tom veľký nepomer medzi týmito teóriami, tak menej podstatné napojenie na Izrael, ako boli napríklad v prípade ruskej teórie, kde som spomínal nejakú ruskú prostitútku Irinu ako dôkaz, tak
to v tomto prípade úplne vynechám a budem sa držať iba tých hlavných a najviac šokujúcich. Epstein sa poznal s nespočet izraelskými politikmi, fundoval alebo dotoval proizraelské skupiny, daroval peniaze priateľom izraelskej armády, viedol Wexnerové proizraelské projekty, dotoval izraelské organizácie, ktoré budujú izraelské osídlenia v palestínskom teritóriu. S akými vládnymi predstaviteľmi Izraelu mal Epstein kontakt? Ehud Barak, Jacob Frankel, Roy Navon, Yoni Koren, Ehud Olmer, Shimon Peres, Avi Gil, Elliot Eshet, Ari Gutman. Ale taktiež mal konexie s ľuďmi, ktorí sú napojení na Izrael zo zahraničia, ako napríklad Les Wexner, Leon Black, Glenn Dubin, Ariana Rothschildová, Thomas Pritzker a tak ďalej a tak ďalej. Začal by som však s tým, kto tvrdil o Epsteinovi, že bol agentom Mossadu, teda izraelskej tajnej služby. Bývalý člen izraelskej spravodajskej služby v 70. rokoch Ari Ben Menashe spravil pár rokov dozadu niekoľko verejných vyjadrení o tom, že Epstein pracoval pre izraelskú tajnú službu. Ako dôkaz prezentoval najmä jeho partnerku Ghislaine Maxwellovú, pretože jej otec pracoval, údajne, alebo mal silné konexie na Mossad. Tvrdí, že Robert Maxwell, teda jej otec, dokonca sám predstavil svoju dcéru Epsteinovi. Podľa neho celá Epsteinova operácia bola honey trap, operácia od Izraelu, ako dostať páku na západných politikov a celebrity. Povedzme si niečo k Robertovi Maxwellovi. Robert Maxwell, otec Epsteinovej partnerky, hoci bol pôvodom z Ukrajiny a väčšinu svojho života strávil ako mediálny magnát v Británii, tak po svojej smrti bol pochovaný ako národný hrdina v Izraeli. Na Olivovej hore, jednom z najposvetnejších pohrebných miest judaizmu, zúčastnil sa celý izraelský štátny aparát, od prezidenta, premiéra, šéfa tajných služieb či šéfa armády, aby pochovali britského občana. Navyše sa toto všetko stalo po obrovskom škandále Roberta Maxwella, v ktorom čelil bezprostrednému odhaleniu za drancovanie stoviek miliónov z dôchodkových fondov zamestnancov Mirror Group. Toto bol teda otec Epsteinovej partnerky a priateľky. Epstein mal extrémne dobrý vzťah aj s bývalým premiérom Izraelu Ehudom Barakom. Podľa Netanyahua, súčasného premiéra, tento blízky kontakt s Barakom potvrdzuje, že Epstein v žiadnom prípade nepracoval pre Izrael, práve naopak. Veľmi zaujímavé tvrdenie podľa mňa. Keď pri ruskej teórii sme sa snažili zistiť, či sa Epstein vôbec stretol s Putinom, Barak a Epstein udržiavali kontakt viac ako 15 rokov. Pravidelné stretnutia v New Yorku, ale aj inde. V Epsteinových dokumentoch sa nachádzajú e-maily, kde prebiehali diskusie Epsteina a Baracka týkajúce sa obchodných záujmov, predstavenia investorov z oblasti financií, technológií alebo kybersektora. To znamená, že Epstein nebol len spoločensky prepojený s Ehudom Barakom, ale aktívne fungoval ako vysoko postavený sprostredkovateľ. Epstein zaobchádzal s Barackom takmer ako so súčasťou svojho vlastného globálneho okruhu politického a obchodného vplyvu. A nie len ako s nejakým náhodným známym. Na oplátku Barack zaobchádzal s Epsteinom ako s dôveryhodnou spojkou a bránou medzi elity. Hoci vedel, že Epstein bol odsúdený za závažné trestné činy. Čo teda vieme povedať o Barackovi? Barack a jeho manželka sa v Epsteinovom byte na Manhattane zdržiavali pri viacerých príležitostiach. Dokonca izraelská vláda počas Barackového pôsobenia nainštaloval kamery do Epsteinovho domu v New Yorku, ktorý vlastnil mimochodom Epsteinov brat, ale kontroloval to Jeffrey. Nainštalovali tam kamery pretože tento dom pravidelne navštevoval Ehud Barak aj so svojou ženou. Tu v roku 2016 izraelská vláda a Ehudova žena Nili Pril koordinovala postup montáže s asistentkou Epsteina Leslie Groff. V uniknutej komunikácii sa Epsteinova asistentka vyjadrila, že Jeffrey mu nevadia diery v stene, náražajúc na inštaláciu kamier. Táto komunikácia prebiehala v priebehu 2 rokov 2016-2017. Keď Ehud Barak odchádzal z oficiálnych vládnych služieb v Izraeli, obrátil sa so žiadosťou o radu na Jeffreyho Epsteina. Epstein mu povedal, že by sa mal pozrieť na spoločnosť Petera Thiela s názvom Palantir. Petera Thiela sme si spomenuli v teórii Ameriky a jeho prepojenie na súčasného viceprezidenta J.D. Vance'a. Mimochodom, dnes je spoločnosť Palantir súčasťou takmer každej vládnej agentúry USA,
a táto spoločnosť im pomáha najmä v bezpečnostnom sektore analyzovať obrovské množstva dát. No ale naspäť k Ehudovi a Epsteinovi. V roku 2019, po tom, čo zatkli Epsteina, tak sa Barack pokúšal minimalizovať jeho priateľstvo s Epsteinom. Vravel, že sa stretli len zo párkrát a že je to bezvýznamné. Epstein bol blízky priateľ aj so Šimonom Perezom, bývalý prezident Izraela. Dokonca to bol Šimon Perez, alebo Simon, neviem ako sa to teraz číta, ktorý predstavil Ehuda Baracka Epsteinovi na verejnom evente v Spojených štátoch. Taktiež bol blízkym priateľom s bývalým premiérom Ehudom Olmertom, ale aj inými, ale dnes nepôjdeme do úplných detailov, ako som spomínal na začiatku. Avšak posledný veľmi zaujímavý kontakt Epsteina, ktorý si dnes spomenieme, bol Yoni Corin. Jedným z hlavných agentov Mossadu a pobočník Ehuda Baracka pravidelne zostával v jednom z Epsteinových domov na 66. ulici v New Yorku. Vrátane obdobia, keď bol vedúcim kancelárie ministerstva obrany Izraelu. Ďalšie záznamy ukázali, že Coren naďalej užíval tento byt počas lekárskej starostlivosti v New Yorku až do Epsteinového konečného zatknutia v roku 2019. Coren si vybudoval kariéru v tajných operáciách s Mossadom a po odchode z izraelského spravodajského riaditeľstva zostal v zálohe hodnosti podplukovníka. Podľa denníka The Times of Israel bol ešte začiatkom roka 2013 Barackovým šéfom kancelárie na ministerstve obrany, čo som mimochodom už spomínal. Aj po Barackovom odchode z funkcie Coren naďalej pôsobil ako neformálny sprostredkovateľ medzi americkou a izraelskou spravodajskou službou a prenášal správy medzi Barackom a izraelskou vojenskou spravodajskou agentúrou Aman. Uniknuté e-maily ukazujú, že Barackovi pomáha vyhľadávať startupy v oblasti kybernetickej bezpečnosti, ktoré vznikli z technologických jednotiek Aman. To bol dôkaz, že Corenové väzby na izraelské spravodajské služby nikdy nezmizli. Barack aj Coren boli známymi cieľmi kontrarozviedky Spojených štátov, ako odhalili úniky informácií Edwarda Snowdena z roku 2013 a mali silnú motiváciu komunikovať v kódovanom jazyku. Preto väčšina e-mailov medzi Barackom, Corenom a Epsteinom pre bežného človeka nedávajú zmysel. Coren mal špeciálny prístup k vysoko postaveným predstaviteľom národnej bezpečnosti vrátane Leona Panetu, riaditeľa CIA za Obamu, ale aj jeho hlavného poradcu Jeremyho Basha. Hneď ako Barack opustil izraelskú vládu, Coren sa stal kľúčovým sprostredkovateľom medzi Barackom a americko-izraelskou spravodajskou komunitou. 25. marca 2013, týždeň po tom, čo Barack opustil svoj post ministra obrany, Coren preposlal osobné pozvanie od Jeremyho Basha, teda Panetovej pravej ruky, na účasť na panelovej diskusii o arabskej jari, alebo ako ju nazývali, nepokoj na Blízkom východe. V e-mailovej konverzácii s Bashom Barack súhlasil s príchodom do Kalifornie a vyjadril svoju ochotu prediskutovať možné príležitosti s riaditeľom CIA a Mossad agentom Yoni Corenom. Po tomto stretnutí sa Barack s manželkou presunuli na sever do oblasti San Franciscého zálivu na súkromné stretnutie so zakladateľom spoločnosti Oracle Larry Ellison. Kto je Larry Ellison? Je to proizraelský americký miliardár, ktorý bude čoskoro pravdepodobne vlastniť najväčší mediálny konglomerát v súčasnosti. Počas Trumpovej administratívy obdržali Skydance Media, Paramount Global, medzi ne patrí CNN, CBS, Paramount Pictures, MTV, taktiež sa aktívne snažia získať Warner Brothers, pod ktoré spadá HBO, CNN, Discovery Channel a tak ďalej. Ellison taktiež cez svoju spoločnosť Oracle vďaka Trumpovi spravujú dáta a algoritmus na TikTok v Amerike. Prakticky upravujú to, čo sa vám zobrazuje. No a na záver spomeniem, že po Corenovej smrti v roku 2023 Ehud Barak napísal pre Corena smutočnú reč, ktorý ho nazval talentovaným spravodajským dôstojníkom s nekonečnou lojalitou k svojej úlohe a štátu. Nazval ho statočným mužom, ktorý nepoznal strach ani keď stál pred cieľami zla. To je na dnes odo mňa všetko. Dúfam, že vám tieto informácie k niečomu pomohli, je na vás, čo s nimi urobíte. Samozrejme, všetko, čo som dnes povedal, mám odzdrojované a treba povedať, že žiadna z týchto teórií nie je oficiálne potvrdená, keďže vyšetrovanie stále prebieha. Ak sa to vôbec dá nazvať vyšetrovaním. Nezabudnite však dať odber na tento kanál, like a komentár, čo si o tomto všetkom myslíte.
Geopolitickú situáciu monitorujem aj na mojom telegramovom kanále Richie 1. a v budúcnosti teda plánujem pokračovať v tejto sérii o Epsteinovi, kde si rozoberieme, kto Epsteina vytvoril a jeho náplne na Trumpovú administratívu. Vidíme sa na budúce.